Nikdy by som nepovedal, ja hovorím o tej stope, ktorú by človek rád zanechal po sebe. Tak samozrejme, že sú deti, vnúčata, niečo človek urobil v živote. Ale nikdy by som nepovedal, že ten prenos medzigeneračný funguje vlastne aj inak ako genetický a memetický, či epigenetický, ako sa tomu hovorí. Ale stalo sa mi, že som sa dozvedel, že jedna kapela slovenská, parkářská, Rozpor, ma dala do intra svojej poslednej platy. Ja som mi napísal, tak dajte mi tú platiu, keď už som tam. A oni sa proste zastavili v Prahe. Ha! Dobré ksichty to boli. Donesli mi dve platne. Jedna sa volá Brutálna sila a druhá sa volá Radikálna ľudskosť. Pretože mi nefunguje gramofón, tak som si prečítal na tom popale tie texty a som proste som zarezanoval na 140% s nimi. Pretože oni tie slova Brutálna sila a Radikálna ľudskosť spojujú s obranou ľudskej dôstojnosti a slobody. Vulgárne slova, ktoré sa v tých textoch vyskytujú, pre mňa nie sú vulgárne. A to od vulgárnosti strašne ďaleko. Sú vulgárne tie politici, niektorí, mnohí, ktorí takým jemným, sofistikovaným spôsobom nás posielajú v podstate do pekla a do biedy. A frustrujú naše deti a pripravujú nám proste hnusnú budúcnosť. Sú výborní.